Lucia otvorila nový obchod s počítačmi. Na každom počítači, ktorý predá, zarobí 27 eur. A jej mesačné náklady na prevádzku obchodu sú 10 000 eur. Aký je najmenší počet počítačov, ktorý musí Lucia predať za jeden mesiac, aby mala zisk? Čo to vlastne máme zistiť? No máme zistiť najmenší počet počítačov, ktorý musí Lucia predať. Toto číslo nepoznáme, takže to bude naša neznáma. A nazvime si ju X. Čiže x bude počet počítačov, ktoré musí predať, aby mala zisk. Teraz sa zamyslíme nad tým, čo to znamená, že bude mať zisk. Čo to je vlastne zisk? Takže zisk je vlastne rozdiel hodnot, koľko mesačne zarobí, mínus jej mesačné náklady, ktoré musí každý mesiac zaplatiť bez ohľadu na to, či predá nejaké počítače. No za každý počítač, ktorý predá, dostane 27 eur. Takže jej zisk by sme mohli zapísať aj takto. Zisk Rovná sa 27 krát počet počítačov, ktoré predá, takže krát x a mínus 10 tisíc, pretože to sú jej mesačné náklady. No a nás zaujíma tento zisk. My chceme, aby toto číslo bolo väčšie ako 0. No zistíme preto najskôr, koľko počítačov by musela predať, aby sa tento jej zisk rovnal 0. No a potom budeme vedieť, že musí predať aspoň o jeden počítač viac ako toto číslo, ktoré dostaneme. Takže si môžeme prepísať našu rovnicu aj takto. Za získ dosadíme 0. Dostaneme teda rovnicu 0. Rovná sa 27x minus 10 tisíc. No a takéto rovnice už vieme riešiť. Najskôr sa zbavíme týchto 10 tisíc a urobíme to tak, že k obom stranám rovnice pripočítame číslo. 10 tisíc. Na ľavej strane teda dostaneme 10 tisíc a to sa rovná, no na pravej strane sme mali 27x minus 10 tisíc a pripočítame 10 tisíc, takže nám tu ostane len 27x. No a teraz potrebujeme obe strany rovnice vydeliť 27, aby sme na pravej strane dostali len 1x. Takže opäť spravíme ekvivalentnú úpravu, obe strany rovnice vydelíme číslom 27. Na ľavej strane teda dostaneme 10 tisíc lomeno 27, no a to sa rovná 27x lomeno 27. Na pravej strane sa nám 27 vykrátia, ja si to prepíšem sem, takže dostaneme, že to je 10 tisíc lomeno 27, no a to sa rovná 1x. Koľko je 10 tisíc deleno 27? Poďme si to vypočítať. 10 tisíc deleno 27. Do stovky sa nám 27 zmestí 3 3x. krát. 3 krát 27 je 81. Keď to odpočítame, dostávame 19. Opíšeme si ďalšiu nulu. 190 deleno 27 bude 7. A 7 krát 27 je 189, takže po odčítaní nám ostáva 1 a opíšeme ďalšiu 0. 27 sa nám do desiatky nezmestí ani raz, takže je to 0. 0 x 27 je 0 a 10 minus 0 je 10. Teraz musíme zapísať desatinnú čiarku a môžeme opísať ďalšiu 0. Takže by sme dostali 100 delano 27, to už sme tu mali, to bolo 3. 3 krát 27 bolo 81, po odpočítaní dostávame 19, opísali by sme ďalšiu 0 a takto by sme mohli pokračovať ďalej. Nám stačí táto odpoveď. Vieme, že by to teda bolo približne 370,3 desatiny počítaču. Takže by sme mohli napísať, že x sa rovná 370,3 desatiny. Čiže ak by predala 370,3 desatiny počítaču, je zisk by bol rovný 0. No ale nemôže predať 3 desatiny počítaču, takže buď predá 370 alebo 371 počítačov. Ak by však predala iba 370 počítačov, bolo by to číslo menšie ako toto, čo sme tu dostali a to znamená, že by nemala zisk, práve že by bola v strate. To znamená, že musí predať 371 počítačov, aby mala zisk.